Vítejte u dalšího videa katedry politologie. No, protože jsou za 3 týdny na Slovensku volby, pozvali jsme si dneska Petra Spáče, odborníka na slovenskou politiku. Ahoj Peťo. Ahoj Oto. První otázka, můžeš prosím okomentovat, jak vlastně vypadá stranická nabídka na Slovensku? Tá už je dlhodobo pomerne konštantná, keď na ľavej strane existuje mimoriadne silná strana, ktorá si akoby monopolizovala celý priestor, to je strana Smer, ktorá momentálne vládne. A na rozdiel od toho na pravici je viacero subjektov, preferenčne slabších a pravica ako taká je celkom rozbitá na viacero subjektov, proste na kusy. I u Smeru v poslední době dochází k mírnému poklesu preferencí. Co zatím je? Smer sa chopil asi pred necelým rokom témy imigrácie, na ktorej začali preferencie výrazne rásť, ale to skončilo s koncom roka a v prvých mesiacoch začal klesať, pretože tá téma sa akoby vyčerpala. Na Slovensku totiž nie sú imigranti. To znamená, je ťažké tú tému stále akoby posilňovať, keď nie je tam fyzicky prítomný žiadny z tých cieľových skupín. A súčasne do toho vleteli, akoby doslova vleteli témy protestov učiteľov, protestov zdravotných sestier, ktoré akoby symbolizujú problémy školstva a zdravotníctva, čo sú témy, na ktoré voliči pomerne silne reflektujú. A keďže Smer vládne sám, tak všetko zlé padá na jeho hlavu a tie preferencie začali naozaj klesať. Situace na pravici, jak si říkal, je méně přehledná. Jak to vypadá? Tak je celku normálne, že v väčšine štátov pravica nie je úplne jednotná. Naozaj je viac strán, ktoré sú celku menšie. Na Slovensku v týchto mesiacoch pred týmito voľbami je to naozaj extrém, keď o hlasy stredopravých voličov sa usiluje 10, možno viac strán, z ktorých niektoré skutočne nemajú šancu vstúpiť do parlamentu. To znamená, že tam hrozia pomerne veľké prepady, čo môže mať dopad na pravicu ako takú. Neexistuje nejaká snaha pravici integrovať? Opakovane sa vyskytovala a je to tak aj v súčasnosti. Pred 2 rokmi vznikla strana Sieť, ktorú založil prezidentský kandidát Radoslav Procházka a táto strana skutočne hlása, že po voľbách chce pravicu integrovať. Je tu ale problém v tom, že tá pravica nie je len ako do počtu fragmentovaná, ona je fragmentovaná ideologicky. To znamená, sú tam skupiny, ktoré naozaj je dosť ťažké spojiť do jedného, aby to držalo. Pretože pravica na Slovensku nikdy nevládla ako monolit, vždy ako koalícia. Jak se v téhle situaci dokáží vyznať slovenští voliči? Budú sa musieť vyznať, ale v skutočnosti platí, že voliči si zvykli na Slovensku, že prepadnuté hlasy majú nejakú váhu a rozhodnú o tom, kto bude v parlamente naozaj nakoniec vládnuť ako vláda, kto bude iba opozičný. A preto tie hlasy často sa vlastne preskupujú. To znamená, voliči väčších strán ochotne dajú hlas strane nejakej menšej z podobného ideového tábora, aby to ako celok dalo nejaký zmysel. To znamená, keď máme dve strany, jedna je pomerne vysoko v preferenciách, má 15-16%, druhá má okolo hranici zvoliteľnosti, okolo tých 5%, tak ich súčet je 20. Ale je rozdiel pre tých voličov, či je to 15 a 5 alebo 16 a 4. Pretože 15 a 5 je 20, ale 16 a 4 je 16. Jasně. A Peťo, otázka, která musí padnout. Jak slovenské volby dopadnou? Je to celkom nejasné momentálne. Pred pár týždňami alebo mesiacmi by každý povedal, že súčasná vláda bude opakovať svoje 4 roky funkčného obdobia, maximálne s nejakým jedným malým koaličným partnerom, ale práve pod vplyvom pohybu preferencií Smeru, ktorý naozaj zo 40 a viac percent klesá nižšie smerom k 32, tak sa otvárajú viaceré možnosti, a to aj na vznik vlády súčasnej opozície, teda vlády stredopravice. A ostáva asi tam najväčšie očakávanie, kto z ktorých strán vlastne sa vyformuje parlament a ktoré prepadnú. Pretože aj v minulosti často vlády vznikli práve kvôli tomu, že niekto prepadol a nie, že niekto bol v parlamente. To znamená, že aj tieto voľby môže rozhodnúť akurát otázka, kto v parlamente bude chýbať a nie to, kto v ňom bude. Peťo, díky moc za odpovědi. Díky vám, že jste se dívali. Nezapomeňte se přihlásit k dalším našim videům a diskutujte s námi na Facebooku.